Andrew Kopa. Stampy na Floride. Toronto Junior Canadiens. Slováci musia vystriedať. A dúrať 5 proti 4, pretože sa odhodlali k powerplay 27 sekúnd pred koncom. Opustená bránka Richarda Sabola zýva prázdnotou. Našim sa podarilo udržať v útočnom pásme, ale v zápätí pásma za tvrdo tam poslú amerického kapitána Jacoba Troubu. Jeho strelecký pokus bol tečovaný a už sa to melie, pozrite sa, šarvátka pred brán Atliča. Vysvetľuje americký kapitán Jacob Trouba. Keby tento duel skončil zbytočná sa tešia z víťazstva 2-1 potom, čo Dersio a Ryana Hartmana porážajú Slovensko. Už len znížiť v 52. vesného zásahu Richarda Mráza. Teda opäť môžu tešiť, porazili v ďalšom ročníku memoriál Vladimíra Dzurilu, ale treba povedať, že v ich prípade mieste, ale dávajú ju najavo dosť nevyberavým spôsobom. Na tie roky zvykli na to, že Američania jednoducho pôsobia takýmto dojmom. Teraz dôjde k odovzdávaniu cien pre najlepších hráčov na jednej či druhej strane. Ceny. Tap it again, honey. Glenn Henlo. Kenny, can you please? Hráč Austin Prep. Yeah, it's not gonna get any better.